V hasičskej zbrojnici v Trebostove panovala v utorok popoludní slávnostná a radostná atmosféra. Členovia miestnej jednoty dôchodcov sa tu stretli, aby spoločne oslávili okrúhle životné jubileá. Máme 10 jubilantov v tomto roku od 65, 70 a 75 rokov. Je to najviac jubilantov z našej organizácie a preto sme sa rozhodli, že dnes budeme mať spoločnú oslavu. Veľa zdravia jubilanti, veľa zdravia, šťastia. Výnimočným ľuďom aj rodákom, ktorí v tejto malebnej dedinke Turca prežili časť svojho života, zablahoželal k sviatku starosta obce Ivan Trimaj. S úprimnými slovami vďaky im zaželal do ďalších rokov veľa zdravia, šťastia, radosti priateľov a pohody v rodinách. Väčšinou sú to naši rodáci. A tí budovali ešte za bývalého režimu túto dedinu, aby prekvitala. Ľudia robili všetko dobrovoľne, zadarmo, lebo zveľaďovali obec. Obyvatelia odovzdali svojej dedinke čas, prácu aj srdce. Dokonca sa niektorí aktívne podieľali na výstavbe samotnej hasičskej zbrojnice. Ja som bol vtedy mladší o dosť rokov, keď sa to budovalo, takže našim rodičom som pomáhal, čo bolo treba. Či pri murovaní, či pri streche, či všade. Lebo vtedy sa to nejak neriešilo. Do čo mohol, pomohol. Snažíme sa vo všetkých organizáciách, aby prosperovala naša dedina, aby bola krásna. O spoločnú zábavu sa postaral zabávač Štefan Hruštinec. Nechýbala slávnostne zdobená 6-kilová torta a občerstvenie spoločenskú miestnosť tak zaplnil smiech, spev a radosť. Veľmi sa mi to páči, som im vďačná za toto, že môžem tu byť medzi nimi. Bodaj by sa dožili ešte ďalších osláv, nech im to vydrží. Pohorou obklopená, dedinka moja spí, tam prežil som ja šťastné chvíle a môjho detstva sny. Na črelbi som mojej mamulienke, na črelbi som lobí,